Prvým faktorom, ktorý treba zvážiť pri rozhodovaní, či exportovať alebo nie, sú výhody, ktoré to prináša. Potom si možno poviete, že aj keď je výhod veľa, prekážky a ťažkosti sú jednoducho príliš veľké. Poďme na to krok za krokom. V tejto prezentácii vysvetlím, prečo by ste mali zvážiť export. V nasledujúcom videu Ian vysvetlí dôvody, prečo medzinárodný obchod nie je taký problematický, ako si mnohí myslia. Tieto prekážky a ťažkosti nie sú neprekonateľné. V tomto videu uvádzame dôvody, prečo by ste mali zvážiť export. V podstate existuje 6 kľúčových dôvodov. Aby ste však mali správne očakávania, neexistuje žiadny zázračný prútik. Budete musieť plánovať a venovať čas aj zdroje na realizáciu tohto plánu. Tu je 6 hlavných dôvodov, prečo by ste mali zvážiť export. Prvým je zníženie rizika. Možno vám príde zvláštne, že uvádzam práve zníženie rizika. Okrem toho, že export prináša dodatočné tržby, znižuje aj riziko vášho podnikania. Ak jeden trh klesne, je veľká šanca, že vaše ostatné trhy zostanú aspoň stabilné, ak dokonca nie porastú. Vyvažovanie výrobných harmonogramov. Ak je váš domáci produkt sezónny, môžete ho predávať do krajín s rovnakými sezónami, alebo ešte lepšie, do krajín, kde sa sezóna začína, keď u vás končí. Ak máte z akéhokoľvek dôvodu nevyužité kapacity, môžete ich presmerovať na podporu exportu. Zlepšovanie úspor z rozsahu. So zvýšenou exportnou výrobou a predajom môžete dosiahnuť úspory z rozsahu a rozložiť náklady na väčší objem tržieb. Znižujete priemerné jednotkové náklady a zvyšujete celkovú ziskovosť a konkurencieschopnosť, čím predĺžujete životný cyklus produktu. Ako technológia napreduje a vkus sa mení, mnohé produkty sa stávajú zastaranými alebo strácajú svoju príťažlivosť. Tieto produkty však môžu byť stále cenené inde. Viac ako polovica svetových ekonomík je menej rozvinutých. Možno nepotrebujú alebo si nemôžu dovoliť váš najnovší model. Možno dokonca uprednostnia lacnejšie staršie verzie alebo použité či repasované produkty. Zamerajte sa na export na trhy, kde sú tovary, o ktoré už na domácom trhu nie je záujem, stále cenené. Znižovanie nákladov a zlepšovanie vášho dodávateľského reťazca. Zvýšené objemy výroby vám môžu pomôcť vyjednať lepšie ceny u vašich dodávateľov. Môžete tiež zistiť, že produkty, ktoré potrebujete pre vlastnú výrobu alebo distribučnú sieť, sa dajú nájsť v zahraničí za nižšie ceny alebo vo vyššej kvalite. Získajte nové vedomosti a skúsenosti. Vstup na medzinárodný trh vám môže priniesť cenné nápady a informácie o nových technológiách, nových marketingových technikách, nových dodávateľoch a zahraničných konkurentoch. Tieto poznatky môžu pomôcť podniku nielen v zahraničí, ale aj na domácom trhu. Samozrejme, ako som povedal, nič sa nestane, pokiaľ sa nepripravíte, nespracujete exportný plán a nevyčleníte naň potrebný čas a zdroje. Táto playlist vám však pomôže naplánovať a pochopiť, aké zdroje by ste mali zabezpečiť ešte predtým, než miniete čo i len cent. Ďakujem za sledovanie. Ak ma chcete kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a moja e-mailová adresa sú na tejto snímke a v popise nižšie. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde nájdete ďalšie informácie o tom, ako zvýšiť svoj potenciál v medzinárodnom obchode. Stačí kliknúť na odkaz, prihlásiť sa na odber na obrazovke, nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak máte obavy, že export nie je pre vás, určite sa oplatí pozrieť si Ianovo video, ktoré vyvracia mýty. Odkaz naň nájdete priamo tu.